Tak ahojte, po týždni sme tu znova. Dnes máme výnimočnú epizódu, keďže idem vám ukázať nočný život Soulu. Poznám nespočet ľudí a všetci sa vieme zhodnúť na jednu vec. Seoul je najlepšie party miesto v celej Ázii. A ani jedno nejde ani blízko k tomu. Vydáme sa do veľmi známej oblasti, volá sa to, že Itaewon, a tam môžeme uvidieť pekné baby, čo mi neustále píšete, že by ste chceli vidieť. Tak a tuto máme našu večeru, máme tu vajíčka, rýžu, tuniaka, kimči a samé ďalšie dobroty, aby sme boli fit a ráno sa necítili jak čisté opice. Celý v čiernom samozrejme, boty od Baťa, tričko z Dajsa, gati mi frajerka objednala. Takto by ste mali zhruba chodiť oblečení, keď idete do klubu, celý v čiernom, vôbec to nesilujte a vždy, ak navštívite Kóreu a chcete sa ísť niekde zabaviť, prosím vás, nepríďte v krátkych gaťoch. Ja viem, že to je pohodlnejšie cez leto, ale proste musíte dodržiavať nejaký ten dress code. A možno, že ste si všimli, že boty som nemal na sebe, lebo priateľka by mi otrhla hlavu, keď ma tu videla alebo videla video, že by som mal vnútri obutý v botách, keďže je to Kórea. Tieto národy neznesú mať vnútri boty. Čas je 10:30. Mám sa stretnúť s chalanom, s mojím kamarádom o 12:00 v Itaewone. Je to Poliak a každý dobre vie, že najväčšia zábava je vždy s Poliakmi. Jedna vec o Koreji je známa, že ľudia veľmi neradi bývajú na kamere. Čiže nemôžem moc rozprávať do kamery a budem sa snažiť tak potajomky kamerovať. Nie je to bohvie čo, ale tak neviem, aký je iný spôsob, aby som vám to ukázal, keďže nemám žiadne okuliare na kamerovanie, nič, možno že v budúcnosti. A uvidíte veľmi zaujímavý večer, teda aspoň dúfam, že je nedeľa. Nedelu sa ide von, áno. Samozrejme zábava končí nejaké 6-7 ráno. Itaewon stanica úplne bláznivá o takomto čase. Toto je ešte nič, ale sobotu je toľko ľudí, že to je neuveriteľné. Som sa dozvedel, že zajtra je sviatok, tak predpokladám, že troška viacej ľudí to bude, ale tak v sobotky tu býva toľko ľudí, že to ani neviete prejsť cez celú ulicu. Pozrite sa na to. Všetci čakajú na eskalátor. Všetci. To mi veľmi páči na Korejcoch, oni vždy nechajú na voľno ľavé miesto na tom eskalátori, že keby náhodou išiel niekto že hore a nechce stať, tak vždy to takto nechajú. Veľmi dobrá etika. Sa tu ozýva hudba na celé metro. Musím sa ešte zastaviť za mojou priateľkou. Tu má brigádu, lebo zabudla si tričko doma. Tak sa to musím prebiť cez milión ľudí, aby som sa tam dostal. Taký fajn subway. Asi vidíte, že koľko ľudí tu čaká. A to sú všetko chlapi. A to čakajú, vieš, aký som koktavý, na gay bar, na gay klub. To je tá ulica. Itaewon Street. Slávny. To musím sadnúť na toto miesto čisté. Neviem, kde sa nachádza. Tak mi došiel môj parťák, Vojtek, Poliak. Čumá. Ahoj. Ahoj. Ideme si kúpiť niečo na pitie von a no, uvidíme, že čo nám dá tento večer. Ale ako veľa ľudí tu je dnes a pestro tu je, pestro. Si pekne po staru kúpiť niečo pod zub, nejaký posilovák v starej dobrej večierke. Tu máme. To je náš recept.
21% soju, originál a nejaký asi Pepsi, no. Klasiko. Máme za 2 eurá soju, Pepsi. Ježišmaja, keby som bol študent. Ale však taký je život, no, taký je život Kory. A tak to je, no. I have to pretend that I'm talking to the phone, that I'm not cameraing other people, you know. Wow, film you. Go. Neuveriteľné. Tak si troška posedíme, popijeme si náš elixírik. Moc často ako nechodím von a moc často nepijem, ale keď už idem takto, no. Na toto bláznivé miesto alebo niekde inde. Ja som veľmi extrovertský človek, veľmi rád chodím medzi ľudí. Takéto zábrany tu majú kvôli tomu, čo sa stalo v Itaewone pred 2 rokmi. Yeah. It's gonna show it as a fun fact, like it looked like they put this shit because like people fucking died here. What? Francúz. Hey, Korean? Korean. Oh, Classy. Okay, my Francúz. boss and some friends. Yeah, he's the most of them. How long you can go out for? Look at this. Look at this body. Look at this style. Bro. Napitý Margory. Hey, drinks? He's gay. Yeah, I'm gay. Super gay. But handsome gay. Ja sa nechcem s nimi rozprávať. Zastavili za mňou, to je môj známy, a že poď ideme spolu piť, že máme dievčatá, všetka, že Ježišmaria, nemôžeš, na to mám priateľka, som zadarný a nemôžem takéto veci robiť. A proste, no, však bláznime to tu je, no. Ani sa nečudujem, že je to red flag, pokiaľ, že chalani radi chodia von, alebo dievčatá. Tá stena, všetko urobená z fľašiek soju. Konečne som sa postavil, ideme sem do prvého klubu. Hive. Ja sa zblázim. Dnes je to tu úplne čistý blázinec. Gacha shopy tu musia byť hneď vedľa klubovej uličky. Christopher Nolan. Z Polska, vždy si
nájde nejakých kamarátov, lebo povie, že z Polska Korejci sú fanúšikovia futbalu, Lewandowski a teda. Tak sa chalani s ním rozprávajú. But they don't want to fucking go, man. Keď len troška si vypijem, tak sa začínam červenať. Fakt som nie je zvyknutý na alkohol. V tomto klube nebol ani jeden jediný cudzinec. Ani jeden jediný. Sú tu kluby, kde sú určené pre Korejcov a pre cudzincov. Tá proste, že áno, môžete ísť dovnútra, ale proste kluby, kde sú len výlučne Korejci, je nič moc. Vôbec nie je zábava. Oblažujúci. Neplatí. Nízkoamerický mor. Yeah, bro. Hey, bro. Whatever he just said. Dostal som tu kamaráda, Američana, Poliaka. Všetci majú zlomené srdcia a proste toto je najlepšie miesto, kde sa snažia odreagovať. Check the daddy. Večera tu vyberajú odpadky. To je proste vibe.
To je proste, to musíte zažiť. To musíte zažiť. Najvoňavejší večer celého týždňa. Tuto v Koreji taký smrad, vy si to neviete predstaviť. Všade smrti. Začína pršať. Čilovačka. To je život. Mi strašne ľúto to povedať, ale mám len 10% batérie. Ja som nečakal, že sa mi vybije baterka tak rýchlo. Pokiaľ by ste chceli vidieť viacej toho, čo sa tu deje v tom Itaewone, alebo v Honde, alebo hoci kde inde, napíšte mi koment, napíšte mi správu a hoci čo iné. Sú len 3 hodiny ráno, proste ono toto len začína. Toto je to, že pýtajú sa ma, že Igor, prečo si sa tej Koreji? Ten nočný život je neuveriteľný. A Vojtek to môže potvrdiť. Is the nightlife good? Incredible. Incredible. Tak vidíme sa na budúce a dajte like, follow a nezabudnite komentovať. Pa, pa.